Mami, môžem sa ešte hrať? Prestaň vymýšľať a poď sa učiť. Už zase. Ja a moji priatelia vedieme školu. A prišli sme na to, že v škole sa s deťmi zaobchádza veľmi, veľmi zle. Oni sa pripravujú na budúcnosť, ktorá tu ešte nie je. Učiteľmi, ktorí sú z minulosti a učia poznatky ešte z väčšej minulosti. Viac menej to všetci vieme, ale nevieme s tým pohnúť. Kinder leben sehr hier und jetzt. Wenn man ein spielendes Kind fragen würde, warum spielst du? Dann würde das Kind die Frage eigentlich nicht verstehen. Aber wir tun immer die Kinder beibringen, dass sie alles, was sie jetzt tun, tun sie für was anderes. Immer weniger jetzt und hier. Und das ist eine sehr unkindliche Welt. В игре и в попутье познается человек. Что значит игра? И – это истина, изначальность. Г – это движение. Погиб. А – это свет, солнце. Идти дорогой света. И когда человек играет, он в этот момент искренне и предельно. Ich habe sehr lange mit Kindern gearbeitet. Ich habe nie in meinem ganzen Leben ein Kind begegnet, die nicht lernen will, nicht wachsen will. Alle wollen so viel wie möglich wissen, so viel wie möglich lernen, so viel wie möglich tun. Ich kenne kein anderes Kind. Ich verstehe nicht, warum die Schule die Kinder zwingen muss. Ich verstehe es nicht. Známky, poznámky, motivácia, odmeny, tresty, to všetko je veľké násilie, ktoré páchame na deťoch, pretože ich vzdelujeme ich vlastným inštinktom, ich vlastným potrebám, ich vlastnej prirodzenosti a ja sa snažím sám zo svojej vlastnej učiteľskej praxe toto násilie na deťoch nerobiť a keď sa mi darí, tak ho nerobím dokonca ani na dospelých. Čo je najdôležitejšie v živote? Das Leben. Самое главное – это реализовать свое божественное предназначение, узнать, кто ты, какие в тебе таланты, и их воплотить в жизнь, в конкретные дела, предметы, идеи, проекты. Вот это самое главное. Интерес плюс труд равно радость. Weil die Schule war das Schlimmste. Und dann fingen wir an zu überlegen und wir haben tatsächlich zwei von uns dann eine Schule angefangen mitzugründen. Žiadne rovné steny a kocky, proste okrúhle budovy, lomené oblúky ako steny, okná ručne vyrezávané, všetko dvere, oni si ju vystavali. A deti, oni tam chodia tak, že prvý ročník je v jednej triede a druhý ročník v druhej a oni sa tak posúvajú. Pretože tí prváci majú také nižšie stropy, také brlohy
A celé je to také malé pre tých prvákov. Postupne to ide a tí deviatáci majú takú veľkú katedrálu, vysokú. To je škola. Treba zažiť. Ťažko opisuje. Aj ťažko verí. Čo by ste želali rodičom? Aby mali veľmi neposlušné deti. Keď majú rodičia poslušné deti, tak si myslia, že všetko funguje dobre, ale nefunguje. A keď sú deti neposlušné, vidno to napríklad na postihnutých deťoch, keď majú rodičia postihnuté deti, oni už zabalia tú myšlienku na kariéru dieťaťa, na budúcnosť, na zarábanie peniazy. Oni to už zabalia a tešia sa z toho, ako to vlastne je. Z tých malých, každodenných, drobných úspechov. No a toto, keby sa podarilo aj rodičom zdravých detí, to by bola veľká vec. Ale zdá sa, že nie je jedinej cesty len takej, ktorú nám deti ukazujú, že nám robia stále väčšie problémy. Čo by ste želali Zemi v budúcnosti? Ich möchte mich überraschen lassen. Chystáme ďalšie festivaly. Najbližší bude v júni, 18. až 21. júna. Budeme sa venovať intimite z pohľadu ženy, z pohľadu muža, v kontexte detí z pohľadu matky a otca a takisto intimite detí a intimite dospievajúcich detí. Je to veľmi silná, hlboká téma, budeme tam pracovať veľa s našimi vlastnými zábranami v týchto oblastiach. Teším sa na to.